Žuri sa po noci strávenej u Brigity a nezabudnutelnom traumatizujúcom zážitku na celý život vracal už len s jemne doznievajúcou rečovou vadou späť k svojej družine. Keď v tom zbadal koč. Opäť sa v ňom prebudila šelma. Aj keď bol sám, koč ukážkovo prepadol. Stoj, ak nie, život byli. Sveťo, to si ty? Vás, Juri. Čo ty tu? Bol som si dačo vybaviť neodkladné. Juri. No? Ty koľko chceš? Ja, už len trochu mi papuľu skrúca. Čo to žuješ? Šťavel, si musím chuť popraviť. Že si ty takú ropuchu poskával, čo? Kto ti to povedal? Hej, Ďuri, to bol iba typ. Jaj? Však ale si dobre typov. Jura Janošík, odchod 8.30. Dal.